Aktuálne ku mne chodí na dianetické stretnutie jedno dievča, ktorou v podstate prechádzame touto knihou, s ňou prechádzame túto knihu a dosahuje ohromné výsledky. Chce byť špičková tenistka a veľmi jej to pomáha. Veľmi jej to pomáha v tej jej mentálnej časti, v tom jej akoby nasadení, v tej jej vytrvalosti. Touto knihou odbúrávame všetky bloky v jej mysli a ona je fakt už teraz topka. A nie len to, ale pred časom som mal v terapii jedného chlapca, má zhruba 30 rokov, je to už v podstate muž. A po prvom sedení, kde sme aplikovali zopár vecí z tejto knihy, jeho zisk v práci alebo jeho zárobková latka sa zvýšila o niekoľko desiatok násobkov. Ale na základe toho, že sme aplikovali nejaké veci z tejto knihy a on ich používa. A to je celé.